Ahojte lidi, moje meno je Andy Fast, ktoré zdravím vás u ďalšej jazdy. A ako vidíte, som na inom ušte, čo vám všimli. Je to mojej kamošky účet, ktorá už tu bohužiaľ nie je medzi nami. Som sa už dávno povedať ľudia. Ona je ruská, no a celá rásko, to stará nera je tu. No, ale nechme tak, a sú nové aktúky a ideme spamovať do... neviem čo. Ešte to vychutnajte. Hádam, to vychutnajte. Neviem. A idem to rozdeliť a uvidíte ešte aj ďalšie účty. Takže toto je Borislav Starhom v preklade a kôň vôbec neviem, ak sa volá. Skazačná ja rozhá, neviem, čo to znamená. Bude rúsky, prosím vás, napíšte mi to do komentára, lebo ja neviem, čo to znamená. Takže vychutnáte sa aktúky, takže pridám tú hudbu. Takže to určite. Tak to bude dobré. Tak zriedka si to takto pozrieme, áno. A ešte tuto.
to je, a vidíte, ako sa je to Chris. Vedom. Toto. Toto. A toto. To je staré, ako vidíte. Áno, a je kryptel je bež, takže my sa s vami ľúčime a už bez s vami ľúčim a užívajte si život naplno, aj nové aktúky, pozri, keď sa toto máte, tie smaliky, bude nový káto kvôli tomu. A ja sa s vami ľúčim a užívajte si život, sa dá, nejako ja, dneska nemám dobrú náladu. Znamená, no, kam už to mŕtva. Takže preto na prvom to. Prvej. Ježiš. Preto mi je smutno toto. Na tom prvom tom. Že ak to mám povedať, to ryti. Ja to sere. No proste umrá mi kam už, ktorá už umrela asi dávno. Dávno. A chyba. Čistá leta. Nenadať som to hovorila. Takže sa mi učím. Čiže sa pohybujem, ako by som mala byť. Poď. Najdôležitejšia z ostrova, ako vidíte. Nedeľu príde supernova z ostrova. Takže je supernova. Ty vole, to je ešte len ten... OK. Takže sa mi... Nejde, what the fuck, nejde si nejde. I believe I can fly. A ja sa s vami ľúčim, užívajte život a páči sa. Bye.